Milí naši priaznivci, divadlo Dino, tešíme sa zajtra na vás v La Komike v Bratislave. Nedelu 26.10. o 19:30 hráme Titanic, takže ožijú postavy Titanicu na chvíľku a my sa na vás veľmi tešíme. Zajtra! Však tak správ, prosím ťa, nech je to také akčné, tak mi to ešte... To v sklade sa schovávaš. Ešte jedno. Je krásne, byť tu s vami. Skrývať sa, naháňať, skúmať veci, to je svet, čo robí nám to zná. Detstvo je zadla, čo zažil každý, dar, ktorý práve dnes patrí nám. Plávať vieš aj v hlbinách,